Ja na čo som ešte zabudol, tuto mám napísané, teraz som si všimol, tuto to mám napísané na ruke. Až teraz som si to všimol, akože a spomenul, že čo sa stalo. Vodič skútru firmy Volt, WOLT, hej, s poznávacou značkou PZZ263, PZZ263, poznávacia značka, hej. Keď som tam bol pri tom obchode a robil to video, čo je ukázané niekde inde, tak proste som sa postavil, kokos, že idem preč, nie? Kráčal som, ja neviem, 5 sekúnd, kokos, a ten kokot priebaný okolo nášho. Počúvame sem. Ja som mu skrížil cestu. Ja som proste išiel rovno, hej, dole proste rovno a ten kokot išiel odtáľto ma obehovať. Ja som mu takto skrížil cestu proste. On zastavil, kúkal na mňa ako kokot proste. V helme, samozrejme, aby som mu nevidel tvár. V helme, ty kokos, kúkal na mňa, ja tam kúkal na neho, ty kokos. Bez slova sme na seba kúkali asi tak 20 sekúnd. Nikto nič nepovedal, hej. Ja som sa prvý zobral, išiel som preč, reku, jebať na teba, počúvam sem. Ten driver firmy Volt, podotýkam, firma Volt, dobre? PZZ263. Ten driver, ako som odkráčal odtiaľ ja preč, rozbehol motorku a robil toto, že hej, proste. Toto proste robil, keď proste išiel okolo mňa. Počúvam sem. Ja som na skútri, hentakom, jaký má on, jazdil asi tak minimálne 10 rokov a veľa rokov viacej ako 10 rokov. Ja viem, ako sa na tom skútri jazdí proste. Toto, čo ten kokos spravil, je čisté robenie hluku za nejakým účelom. Možno to nebolo kvôli mne, neviem. Ja si myslím, že hej, ale mohlo to byť kvôli niečomu inému proste. Ale toto, čo ten kokot spravil, to proste je... Toto na skútri nepotrebuješ robiť. Chápeš? Na skútri nepotrebuješ robiť proste. Pokiaľ nechceš niekoho vytočiť skupinovo, pokiaľ nechceš robiť okolo niekoho hluk, to proste nepotrebuješ robiť. Chápeš tomu? On to robil. Pred pár hodinami. A robia to aj iní, len ja proste nemám, robí to tak veľa ľudí, proste, že ja nemám ty kokos, ako všetko sa dokumentovať proste, tak ja dokumentujem ty kokos, čo sa len dá, počúvam sem, čo sa len dá, čo sa mi len dá, čo sa len dá a čo sa mi len dá, ty kokos, lebo proste ty kokos, niekedy sa dá a mne sa nedá a niekedy sa mne dá a nič sa, ale vieš ty kokos, proste to je, no, strašne veľa toho je, ty kokos. Počúvam som. Strašne veľa toho je a strašne zložité to je. Strašne zložité to je, lebo všetko je legálne, počúvam som. Všetko je legálne a ak sa na to budeš sťažovať, tak originálne môžeš doslova skončiť na psychiatrii. To sa môže stať. Ak povieš nejakú pičovinu, chápeš tomu, to sa môže stať. Takým spôsobom je to robené proste, takže proste je to strašne citlivé. Je to strašne citlivé proste a je toho strašne veľa. Je to strašne citlivé a ja som skončil na ulici už neviem koľkýkrát, ty kokos proste, no a proste ja musím nejako, ty kokos, ne že musím, ale aj chcem, aj musím proste nejako nájsť, ty kokos, balans medzi všetkým. A bola ako to skúsiť dať von. Ako sa len dá, ty kokos. Ako sa len dá proste. Ja viem, že to, zase sa opakujem, ja viem, že to môže niekomu prísť ako, že mi jebe alebo niečo. Nejebe. Jebe mi
iných veciach, počúvame sa, v tomto mi nejebe ani trochu. Ani trochu, počúvam, len proste, je to strašne citlivé kvôli tomu, že na to není zákon. Proti tomu teda a tak proste, no, takže proste myslím tým, že takýchto vecí sa stalo za posledné mesiace, strašne veľa, chápeš? A ja proste uverejňujem len túto jednu vec, lebo proste akurát sa to tak stalo, že sa mi dalo to uverejniť, akurát to tak bolo proste, akurát sa to tak stalo proste, vieš. Aj keď takýchto incidentov bolo viacej. Lenže akurát nebola možnosť to proste zadokumentovať, alebo uverejniť, alebo si to zapamätať, alebo proste, no proste vážne je to halus. Ale aj tak, nech sa páči.